Ahojte, Sziasztok priatelia, vítam vás s tým, že sa vám pripomíname, že zajtra žrebujeme jedného z vás, ktorý vyhrá jeden z týchto krásnych 14 karatových, pozor, štátom puncovaných prsteňov. Keď chceš vyhrať ty, čo musíš spraviť, už to určite vieš na spamäť, zdieľať tento príspevok a dám ti tajný tip, čím viac zdieľaní, tým máš väčšiu šancu na výhru, takže zdieľaj, vyhraj, držím ti palce, ale nezabudnite prosím, musí byť zdieľanie publické, inak ho nemôžeme uznať, tak daj, že nech je príspevok verejný a si závodol. Budeme to kontrolovať, takže daj si na tom naozaj záležať, bola by obrovská škoda, keby práve kvôli takéto hlúposti nevyhráš. A keď vás už mám tu, priatelia, chcem vám povedať, že zlato aj opravujeme, takisto máme e-shopovú stránku zlatníctvo goldenoffer.sk, kde si môžeš objednať zlato, posielame na dobierku, tak neváhaj, pozri si nás a objednaj si. Samozrejme, to, čo vidíš na mne, je všetko na predaj, takže naozaj máme krásne, exkluzívne a luxusné kúsky. Chcem vám ešte ukázať reťazky, ktoré máme. Pán kameraman, poďte sem ku mne, už vás tu čakám. Takže chcem vám ukázať, milí diváci, máme takéto reťazky. Toto je podľa mňa úplne krásna, elegantná reťazka pre ženu. Je to kombinácia žltého zlata s bielým zlatom, úplne prenádherná. Tu vidíš, vlastne skoro sa podobajú, ale toto je hlavne žlté zlato. Tuto taktiež má to trošku väčšie očka, je to taktiež kombinácia bieleho zlata so žltým zlatom, samozrejme, že to je 14 karatové zlato a puncované. Toto máš opäť trošku iný vzor, áno. Toto sú už trošku takéto hrubšie, ale aj tak fantastické, krásne a naživo sú ešte krajšie ako na kamere. Reťazky máme v kadejakých váhach od 10 gramov do 200 gramov a podľa mňa poďme skúsiť naceniť túto jednu reťazku. Má 23,13 gramov, ja si zoberiem kalkulačku, 23,13 gram máme za 50 eur, takže krát 50 rovná sa 1156,50 za toľko zlata, čo je podľa mňa super cena, však musíš sám uznať. No, nie nadarmo sme najlacnejšie zlatníctvo na Slovensku, takže čo viac dodať, milí diváci. Ďalej, taktiež toto tu máme už trošku takéto masívnejšie, taktiež je to kombinácia s bielým zlatom, veľmi krásne to sadne do krku a taktiež 14 karatové. Tento vzor sa volá mandula, keď vás už tu mám, trošku vás niečo aj naučím. Toto je mandula vzor, trošku kombinovaný s takým tureckým. Tuto vám chcem ukázať hordoš vzor, ale ako vidíš, máme tu takéto malé turecké vzory, do toho zaimponované. Je to krása, vie to obmotať okolo krku. Vyzerá to naozaj úžasne. Ďalší vzor, taktiež taká kombinácia s takýmto tureckým vzorom. Taktiež je to hordoš vzor. Áno, a obľúbený, taký najviac obľúbený asi od našich divákov je kráľovský vzor. Je to taká klasika, ktorá nikdy neomrzí. Viete čo, diváci, dajme si tento väčší kráľovský vzor na váhu. Tak, poďme na to. Koľko mi to ukazuje? 82,47 krát 50 rovná sa 4123 eur a 50 centov za toľkoto zlata. No, povedz mi, neoplatí sa, lebo podľa mňa určite áno. Dobre, dajme to naspäť. Samozrejme, takáto tiežšia verzia tu je tiež, takže naozaj to má čo radšej. Dobre, poďme ďalej. Tento vzor sa volá hordoš, taktiež je to kombinácia bieleho žltého zlata, taktiež s tureckým vzorom. Ďalší vzor máme rombus, tiež je taký masívny. Tento vzor je klasický turecký vzor pre fajnšmekerov. A tuto v tomto vrchnom rade máme ružence s onyxom, prenádherné, alebo len zo zlata, alebo aj s onyxom. Úplne sú podľa mňa prenádherné, takže tento má rád vzor kríža alebo kríž samotný, tak si určite príde na svoje, som si istá. Pozri sa, aká krása, je to podľa mňa, je to nádherné, musíš uznať. Áno, kľudne to takto si prebehneme, ale podľa mňa toto sa oplatí, aj keď len na sekundu, ale prebehnúť kamerou. Áno, vzor leva, taktiež biele zlato, no žltým zlatom. Nemusím ti už hovoriť, že 14 karatové, všetko puncované. A to prídi, pozri sa na našej stránke zlatníctvo goldenoffer.sk, tam máme pofočené, vieš si objednať, ale kľudne nám napíš aj na Facebooku a vieš objednať aj týmto spôsobom. Áno, kameraman tu má akorát namierené na vzor bešikáš, toto je ženská reťazka. Ten
ceny, pozrite sú to reťazku, toto sa volá Wallis, je s takýmto krásnym srdiečkom, veľmi exkluzívnym, také 14 karatové. Chcem ti pripomenúť vlastníctvo goldenoffer.sk, tam si vieš naklikať aj tieto naše reťazky a vieš si ich priblížiť, pozrieť si ich lepšie, vybrať si, pozrieť si ceny. Sety. A áno, tu máme sety. Setíky, toto sú ženské konkrétne, ako vidíš, sú hlavne s levom. Máme náramky, k tomu sú aj reťazky. S náušničkami napríklad. Toto je tiež takýto veľmi elegantný. Toto tiež na plesovú sezónu úplne vhodný, najlepší. Takže zajtra žrebujeme, nezabudni zdieľať tento príspevok a vyhraj zlato 14-karatový prstenček. Budete držať palce. Zajtra sa vidíme. Čaute, majte krásny deň.